Vítajte, milí diváci, ďalšieho dielu z vynikajúcej hry The Falcon Air. Budeme ďalej lietať na našich krásnych sokoloch. Myslím si, že by sme si rovno mohli dať aj túto misiu, čo poviete, milí diváci. Táto by sme naozaj celkom dobre, pretože dostaneme za ňu 600 sprinterov. Takže poďme na to. Poďme rovno na tú misiu. O, to je nejaké krátke vysvetľovanie, okej. My máme priniesť niečo niekam, milí diváci. Možno, že to je nejaká bomba, ale vyzerá to skôr ako nejaká vec. Okej, donášková služba, profesionálny ís. Pripravte zbraňové systémy, ktoré sme v minulom dieli vymenili za nové a ideme na to, milí diváci. Ja sa fakt neviem dočkať, ako si spolu zahráme opäť túto vynikajúcu hru. A pozrite. Pozrite sa, ako to fantasticky vyzerá. Pripomína mi to Pána prsteňov, alebo Naruta. Tam boli tiež také nejaké... Oh my god, to je nejaká prepadlina. Nejaké také akože veľké sochy. Neviem ešte, že ktorých filmov boli také akože obrovské sochy, že... To sú nejaké... Okej, okay, ja si to potrebujem popozerať, lebo vyzerá to zaujímavo, ale... Aj tak musím ísť asi nejak tadialto. Čo je toto? Tu by som mohol teoreticky... Keep Libertum. Tu by som teoreticky si mohol zosadnúť so svojím krásnym lietajúcim ožom. Neviem, kam to mám ale odniesť toto, ale idem tam, kde mi ukazuje šípka. Môžem aj zrýchliť, jemne, milí diváci, fajnový. Nepriateľský vojenský silovač. Tu sú ale fakt nepriatelia, milí diváci. Nepriateľská superloď, pripravte zbrane. Kde to proste strieľaš, ty? Á, schytala to. Dorazte ju. Keď to je viacej tých vzducholodí. Ja neviem dobre namieriť. Dobre, jednu sme rozpárali na márne šušňavé bloky, milí diváci, fajnoví. Oh my god! Cítim sa ako v Matrixe. Matrixový hýz je pripravený, milí diváci. Ktorú pilulku ste si zobrali na dnešný deň? Palte! Však to ale vôbec nemierí tam, kde ja mierim, akože. Ja tomu nerozumiem tejto hre. Akože, na čo mám toto mieritko, keď to mierí úplne niekde inde. Okej, okay. Myslím si, že sa zhodneme na tom, že to proste neviem hrať a... Ako na to mieriť, proste. Ja si kúpim inú zbraň, nech si vrátim tú prdítkovú, čo som iba prdel s ňou v minulých dieloch, radšej ako toto. Dobre, počkaj, skúsim robiť toto. Ja musím normálne ísť do toho, že sadnem na to a tak budem do toho strieľať. To mám. Ešte stále sme to nezničili. Pripravte zbranie. Ja to fakt neviem trafiť. Ja idem normálne do vody radšej. Už som to skoro mal? Mám to. Nice. Oh my god. To je všetko? Ešte jedna. Čo sa deje? Do mňa strieľajú? Tam je nejaký nepriateľ. Na čo mám to mieritko? To mieritko je absolútne zbytočná vec. Ako? Okay. Máme to asi hotové. Pripravte benzínový vklad. Musíme letieť zase ďalej. Land at Basiliscus Primus et deliver the item. Máme niekde pristať, čo sú tam Rímania. Basiliscus Primus. To znie ako nejaké rímske jedlo s bazálkou. Okay. Sem máme asi pristať, no. Tak poďme sem pristať. Nezabudnite si, milí diváci, pozrieť
Warlord Britannia, čo máme na kanále, to ma teraz napadlo. Rozumiem, čiže zvyšuje sa tu nejaký tlak medzi nepriateľskými vojenskými silami. To nie je naša chyba, okej. Čo on sa tam akože na nás sťažoval? Ak dovolíte, milí diváci, asi by som dal hlasnejšie toto. Aspoň o jedno. Lebo tie hlasy je počuť nejako moc potichu a ja potrebujem, aby boli hlasnejšie. Dobre, čiže máme splnenú misiu, musíme teraz ísť kam. Zdá sa, že sa tu na nás pustiažovali, že sme bojovali proti pirátom. Asi sme mali nechať pirátov na pokoji, mali sme ich nechať, kde nás rozpárajú a potom by bolo všetko v poriadku, samozrejme. Dobre, poďme spoločne za nosom. Hold to fly ahead. Ukáž, čo to znamená? To sme akože preleteli cez nejakú super veľkú vecičku. Nice. Mission complete, return. Môžeme sa vrátiť, budeme mať 600 bodíkov. Teda, ak nám ich dajú, pretože podľa hentých informácií, čo sme pred chvíľkou počuli, tak sme to akože nesplnili, alebo proste sa na nás ťažovali, ale kaša na nich, my máme svoju vlastnú hlavu. Rozumieš ma? Okej, takže tu môžeme nejako pristáť. Okej, sme doma. Okej, ja ti rozumiem, kamošku, ale ty ešte stále potrebuješ ešte viacej byť hlasnejší. Škoda, že som na to až teraz prišiel. Dobre, nevadí. A lone pirate skull ship has been spotted near the moor. You Falconers, take it down and retrieve whatever intel you can from the... Musíme zlikvidovať nejakého špeciálneho piráta, nebezpečného. Poďme na to, milí diváci. Dostaneme za to Dunkle Permit. You're new here. Nemáš nejaké lepšie zbranie? Zišlo by sa niečo, čo dokáže normálne strieľať. Čo je toto? Aha. Skúsime toto. Zvedavíš, že aké to bude. You're new here. A unique opportunity has presented itself. Poďme na to. The captain's report. Bla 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 bla. This mission to the skull ship. Good luck you two. Musíme zlikvidovať nejakú základňu pirátsku možno. No, toto už vyzerá ako normálny fázerometačský blokátor. To vyzerá v pohode, až na to, že som tu strieľal do nejakej lode, ale oni si to nevšimli, samozrejme. Nebezpeční piráti sa budú snažiť zlikvidovať Isa, ale ja som profesionálny. Lietací stroj, ha! Nemajú proti mne žiadnu šancu, milý divák, fajnový. Počkaj, musíme ísť teraz tam. These skull ships are the pirates' latest weapon. This is about retribution, but also retrieving any new information we can. Okay, musíme získať všetky informácie, ktoré môžeme získať, chápem. There it is! Mind your ammo! If you run out, the turrets sometimes drop their ammo for you to use. Nerozumiem mu ani slovo, ale... Že vraj tu niečo je. Á, nepriateľský vojenský silovač. Palke. To s týmto sa lepšie strieľa. Uá. Okamžite som ho zlikvidoval, nepriateľského vojaka. Počko, on žije? Jak to? To, schytal som to! Milí diváci, musíme sa brániť. O môj bože, rýchlo preč? Čiže ja som skoro mŕtvý. Nie, takto sa nebudeme baviť. Čo teraz sa bude diať? Ja som dostal do tela proste. Loyalty unto death. What toast is made for a life lost on failure? What celebrations held for those who came home unsung?
There are truths to this memory that you haven't grasped yet. Origins and causes you have not yet learned. Let us dive in once more. Ja ťa chcem poprosiť, aby si ma resurrectla proste a budem pokračovať ďalej, okej? Okay? Resurrectla alebo niečo také správ, zaujímavé. A unique opportunity has presented itself. OK, poďme znova. Bla. OK, ideme na to. Musíme, nesmieme ísť tak blízko proti tomu nepriateľovi asi. To bola celkom chybička. Lebo tam sme dostali asi 4 rany od tej super lode, tie veľké rany a normálne nás to zlomilo. Možno musíme kúpiť aj nejaké ďalšie veci, nejaké obnovovanie HPčiek alebo niečo také, vieš? Pretože možno, že nám to nestačí. OK. Nevidím ani holý zadok. Á, tu je. Viem dávať pozor, aby ma netrafila. Musím to hrať takticky. Maximálny úhybový manéver. Palte, milí diváci. Nemôže ma nikto trafiť, pretože sa uhýbam. Som nebezpečný hýs, pripravený na všetko. Oh my god, skoro som to spýtal. Okej, tá nepriska odie. Oh my god, to sú super zvuky, to má takú peknú grafiku, také pekné zvuky. Všetko to má pekné. Je to zábavná hra, veľmi. Kde je ten nepriateľský vojak? Že by tu mal byť jeden nepriateľský stíhač. Teda, keď to tak môžeme nazvať, ale asi môžeme. Tu je, máme ho na obzore. Palte, milí diváci, fajnový. No s týmto sa už lepšie strieľa ako s tými elektrickými Máme prehľadať územie. Čo tu máme nájsť? Search the area for item and lift it up. Milí diváci, jak to mám zdvihnúť? A nemám ani potuchy, jak to mám zvýhnuť, ale... To bude asi problém. Nemám stačiť C-čko alebo niečo, aby som to zvýhol. To bude asi mierny problémik toto. Jak sa dostane dole viac? Idem skôr hore. Nič to nerobí, ako. Normálne 6 hodín mi to trvalo, aj som tak spotený z toho, kámo. Toto má, som sa celý, som úplne spotený. Aj zaujímavé, že sa mi najviacej brucho zapotilo za toto. Normálne, že ja nič iné, ale proste. Dobre, no. Nevšimajte si, milí diváci, toto berte nadsázku, alebo ako sa to mám povedať. Proste si to nevšimajte, dobre? Ako, neberte to nejako, neberte si to k srdcu, alebo čo? OK, poďme na základňu zaniesť to, tento náklad. Lebo nás tam vedie náš waypoint, takže pôjdeme to tam odovzdať, ale bolo to naozaj ťažké to zobrať. OK,
Mission complete. Return. Už sa vrátim. Dobre, som doma. Čo som dostal? Search tree token. Neviem, čo je second trust token. Neviem, čo to znamená, ale znie to dobre. Asi to chcem. Poďme na to. Konečne som našiel trocha lepšiu zbraň, s ktorou ma baví aj strieľať. Prečo mám zase toto, keď som to doniesol domov? Maximálny prevodový rýchlostný stupeň nastavený, milí diváci. Zábava, ale ináč to... Táto hra je celkom akože zranda. Ako som povedal, že neviem si predstaviť, že kto by to hral nejako, že napríklad 8 hodín toto hrať. Ešte vo VR-ku, akože? Som pochopil, že nejakú hodinku, že ťa to baví si to zahrať. Vo VR-ku a s ovládačom to musí byť akože... Topka podľa mňa hra. Že ťa to proste baví hrať. No ale dobre, no, máme tu nejaký otáznik. Discovered Batis. OK. Gabriel Batistúta tu možno je. OK, poďme. Nepriateľské vojenské sily? Počujem správne? To je nepriateľ, či není? Čo majú? Oni majú nejakých oných týchto... ...dikobrazov, alebo čo to je? Jak to mám povedať? Bocianov som chcel povedať. Dostal som to! Opetujem palbu, milí diváci. Jedného sme skosili. Neviem, čo sa to okolo nás otočilo teraz. Priprav sa na smrť, nebezpečnej piráte. Ja ti ukážem, zač je toho loket. Nemyslíš si, že tu budeš brázdiť vzdušné vlny? Na mojom území! Okamžite ťa zlikvidujem, až najprv by som musel niečo trafiť, milí diváci, ale... Nemusíte sa báť! Máme ho! Okej. Veľmi zábavná hra, milí diváci. Ďakujem, že ste na tomto kanále a že spoločne môžeme prežívať. Už neviem, koľko tisíc videí máme vlastne, 500 na kanále, to je neskutočné. Koľko sme spolu vydržali. Máme tu nejakých takých tých najlepších fanúšikov, ktorí sú od začiatku do konca, pozerajú každé video, to je super. To si veľmi vážim. Možno by som mal urobiť nejaké ďakovacie video, že díky kámo, by sa mohlo volať. Poďme ďalej. Samozrejme, ja som za všetku srandu, môžeme tu spraviť čokoľvek. Napríklad to video, čo som urobil o anime, čo si môžete pozrieť, najlepšie anime. Tak to som robil celý deň, takže... Neskutočne dlho mi to trvalo. Dobre, už to tu prehľadávame. Je tu nejaká loď, ale tá asi pôjde. Počkaj, nie. My máme landnúť hentam. Tutok máme landnúť, milí diváci. Nové slovo vás som vás naučil práve teraz. Imperium. 3 z 9. OK. So the house of Dunkle wants to play. Does not suit. Time to pay the good people of Dunkle a visit. Ready a cutter. We set sail. OK, čiže idú k nám, ako keby. Dobre. Máme sa stretnúť so Spymasterom Iliášom. Ideme na to, milí diváci. A máme pomôcť ich lodi sa dostať do bezpečia. There you are. Let me start with a sincere apology. We did not intend for Dunkle to lose Madoine. The Mensa's response was severe. We will try to make amends.
Čiže mám teraz iba nad nimi lietať? A nič nerobiť. Tak som tu, milí diváci, lietam tu tiež. Aj slnko sa usmieva, napríklad. A ty to vieš, milý divák, tiež. Pozrite sa na tú krásu. Takto si sadnú na tohto vtáka letáka, tam spoločne s frajerkou za ručičky sa pozerať takto na hviezdy. Potom si zalieta troška nad vodou. To je romantika, nie? Potom hen tam si pozrie slnko. Toto je vlastne hra, keby bola v realite, tak vlastne s frajerkou chodíš na tomto lietajúcom lietačovi. A vieš, držíte sa za ruky, každý má svoju oprátku, ja vlastne neviem, či on drží nejaké opratie, alebo jak riadi toho vtáka. O, znelo troška... Neviem proste, jak riadi toho vtáka, no. Dobre, kľud. Zatiaľ sa tu nič nedeje. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť.